na to. Mohol som ísť dneska na koncert, ale môžem ísť akurát tak asi do Riti, lebo nemám s kým. A ešte by to bolo dokonca po robote, akože hneď z roboty, a to ešte neviem ani dokedy budem v robote. Takže tak nejak. Tento rok som sa dal na úplné pochutiny, ako je chili, alebo zázvor, ale aj chren. Chren, tak si dáme tento chren. To je dobrota. Ach, ty kokos. Kokos. Ale je to zdravé. Ty kokos. Takéto mujky nenapodobíš. Ty kokos. Zverina, daj si. Máme docvičené a ideme do sprchy. A potom skôr normálna sprcha a potom ideš na zelenú, či na modrú. Potom si dáš studenú. Tak to nám pomáha v chudnutiu, otužovaniu, proti chorobám. Yeah.
Takže včera sme boli na konflikt v novootvorenom klube. No, a teraz je zase čas cvičiť. Takže tak. Takže tak. Cvičíme, dáme sprchu. Super, o druhej ráno som prišiel domov a dostal som, že ste videli o 6. či kedy. Keď máš docvičené, tak do sprchy. Ty vole. Ty vole, tak toto je vec.
Tak tento úterák má aspoň 30 rokov. Výhodná zverina. No a potom začneš ten kohútik otáčať do modrej. Ja to idem takto postupne, lebo keď príde chlad, to trošku ako si telo zvykne a tu zmení teploty. Otužovanie je zdravé. Nakrtovo cievný systém. Takže paradajky, praženka s kučeravým telom. Je to dosť meska. I vúľa trošku oleja a môžeme to zapáliť. Pán pyroman. Jednoduché. Vidíš, aj ten keľ by som tam mal ešte teraz vlastne, nech sa trošku spotí tam na tom oleji.
Vyzerá to divne, ale je to zdravé. No dobre. Mohlo asi aj byť. A teraz sa musíme zase trošku pomáhať. Listová zelenina, veď najzdravšie veci sú proste tie obyčajné, keď sme mali hovoriť o zdravých veciach, hej. Takže naraz sal potrebujete nejaké bielkoviny a ináč potrebujete strukoviny, špenát obsahuje veľa vitamínov kadiakých, kapusty, tieto listové vlastne zeleniny, kel, kapusta a potom také základné paradajky, papriky, mrkva. Ešte tam dáme asi trošku toho. No, dobre. Môžem tam pozabíjať vajco. Takže sú to míchaná vajíčka, tak to treba už len rozmíchať. No, niekto vraví, že to tak veľmi, že to máš ako betón potom. Ja to mám rád tak, ja nemám rád, keď to vajce vyzerá, že je surové. No, niekto povie, že fú, aký maglajs, ale zdravý maglajs. A žiadne fast foody, žiadne čipsy, čokolády z prostosti. To sú proste absolútne na nič veci. No, ja si myslím, že by to asi aj mohlo byť. A teraz si to len trošku dochutíme. Čo to tu je? Čo to je? Grilovacia zmes, to nechceš. Kurník, tu nadá čo hľadať. Trošku soli. Papřika. Môže sa jíst. Takže do divadla mám ísť, ja čo som bol na konflikt, na toto. Ty vole, mňa ľudová hudba nebaví. Strašne ma nebaví.
A ja mám ísť na toto, hej. Čo to je? To akože nejaký Aleksandrovcov, alebo čo? To by som dal. No tak toto asi nie. Toto ja nedám, rozumieš. Prečo asi raz hodina, alebo hodina a pol koncert tohto. Tohto, vieš. Ja by som sa musel najebať, alebo čo? Možno potom by som sa aj zabával na to. Skazu narobil výhľadá. Ako neholdujem alkohol, hej? No. Tak toto asi nie. Čo sa týka modného okienka. Ja by som rád položil tak... otázku pohľadom roláku, že či nosíš rolák takto, akože strašne stiahnutý v tejto zime, alebo si dáš proste rolák ako človek, nie? Že na toto bolo vymyslené, že ti to má chrániť krk, a nie, že ty si to vyroluješ takto a potom ja aj zima mi je na krk, fúka mi na krk. Napíš do komentu, že ako sa podľa teba má nosiť rolák, lebo že to máš vytiahnuté pri vysoko, veď, ale na toto je, nie? Ti to chránilo krk, aby ti nefúkalo na krk. Toto je tiež vraj moje také špeciálne obliekanie, že to iba robím ja. Ale však musím byť svojský. Mm-hmm.